Čauko, ja ťa vítam pri mojom prvom tutoriáli a dneska si ukážeme, ako spraviť niečo takéto. Otvoríme si program After Effects. Ja mám CS6, ale funguje to na všetkých verziách. Vytvoríme si novú kompozíciu. Framerate odporúčam 30 alebo viacej, pretože pri nižšom to už trošku seka a laguje. Importujeme si hudbu, najlepšie nič komplikované. Presuneme do projektu. Vytvoríme novú vrstvu alebo solid. Nazveme si form. Názov efektu. Efekt, trap code a form. Vytvoríme si ešte novú kameru. Pravím new kamera. Prejdeme do nastavení efektu. Base form. Prvé máme size X, to je šírka. Napríklad 1000 krát 700. Na výšku. Size nás vôbec nezaujíma, to môže byť aj 0 napríklad. Particles in X, koľko tých častíc bude na x-ovej osi. Môžeme dať 150, y 120. Sakra. A particles in Z 1, lebo nám stačí jedna vrstva. Predtým tam boli 3. My použijeme jednu. C-čkom si prehádzuješ kameru. Táto, ktorá to všetko točí, sa volá Orbit. Nastavíme si to zhruba takto nejako, nech to vidíme pekne. Môžeme ešte zväčšiť size X na 1500, Y na 1200. Kľudne aj viacej, to je úplne jedno. Prejdeme do nastavení, no, baseform necháme box grid, ostatné robia hlúposti, toto box string sú také pásy, to škaredo vyzerá. Particle, nastavenia jednotlivých častí, tu necháme sfére, ale môžeme dať aj glow, to bolo tak svetlejšie. Size, to sú tie veľkosť jednotlivých častíc, môže veľké, alebo 1, alebo ešte aj menšie, 0,5 napríklad. Prejdeme do nastavení Quick Maps. Prvé je Color Map. Farba celého toho efektu vlastne. Zapneme na Radial, alebo kľudne aj na hocičo iné. Toto napríklad bude začne na X-ovej osi, zľava doprava. A toto začne od stredu, také kruhy. Najlepšie niečo svetlé, nech to pekne vidno. Dobre, toto môžeme pozatvárať. Prejdeme do nastavení Audio React. Do Audio Layer si zadáme tú pesničku. Reaktor 1 sú nastavenia vlastne toho, ako reaguje tá hudba s tým efektom. Mapu nastavíme na fraktál, to je, že to bude také rozbitejšie. A delay direction na X outwards. Môžeme to zavrieť a prejdeme na fractal field. Nájdeme displays, to je tu napríklad 70. A už môžeme vidieť, že sa to hýbe do tej hudby. Čím viacej, tým sa to viacej hýbe. Keď je 0, samozrejme, tak je to rovné. Dáme si napríklad tých 100. Efekt
size na nejaké 3. To mení odtiene toho podľa toho hýbania. Dobre, tu je to všetko. Potom sú tu nás na disperse and twist. Twist je vlastne koľkokrát sa to ohne alebo zakrúti. Ja som mal vo videu 0,5 tuším, ale necháme si 0 a disperse. Keď máme 20 napríklad, tak je to už také rozhádzané. Necháme 0. Spravíme si najprv pozadie. Dáme ho úplne na spodok. Pravý efekt. Generate ramp. Nastavíme ramp shape na radial. Dám obidve čierne. Tá start si dáme doľava hore. End kľudne vpravo dole. Start dáme nejakú farbu. Nejakú tmavú. To je jedno nastavenie, si sprav aké chceš. Alebo pozadie. Čo sa týka kamery, tak C-čkom si vlastne ju prehadzuješ. Orbit kamera je to, ak si to točíš, ako len chceš. Ctrl Z naspäť, ako to bolo. Track XY kamera. Posúvaš hore, dole, doprava, doprava do všetkých smerov. A ešte tu jedna, Track Z kamera, tiež do hĺbky a naspäť. Kľudne si to môžeme dať orbit kameru, tak to dorovná. Prehodí na ďalšiu, posunúť dole. A na to do hĺbky dáme bližšie. Na časovej osi si dáme ten kurzor úplne na začiatku. Otvoríme si kameru. Transform. A zaklikneme prvé dve možnosti. Presuneme si podľa toho, ako ďaleko to chcete, neviem, napríklad o 30 sekúnd. A už len vezmeme tú Z-kovú kameru a ideme naspäť. A po prípade ešte, ak to trošku presunieme, tak to takto pôjde pekne. Nie je to nič komplikované, s týmto sa stačí iba pohrať. Základné nastavenia sú spravené a to je asi všetko. Ak sa ti video ľúbilo, alebo by si chcel ďalšie, tak kľudne to komentuj, lajkuj, alebo mi daj odber a ja spravím kľudne ďalšie, na hoci čo iné. Tak sa majte. Čaute.